Airbus, poďme doprava, otočíme. Toto je čistá gra. Zastávané stroje, to znamená Tu-154, respektíve Jak-42. Presne tak, sú to najmodernejšie stroje a pri ich uvádzaní do prevádzky 219, tak bol u nás aj Airbus 380 na Sviači. Tak to už áno. Čo je asi takéto najdôležitejšie? Viete, aký je najväčší rozdiel medzi tým, keby preleteli Jak-42 a Tu-150? Aj ostrejšie asi zákruty dajú, že? Ideme program. Uvidíme v celku zaujímavý program.